Táto oranžová ryba má odriznutú hlavu. Táto má odriznutý chvost. Čakajme na útok piraní. Haló, tu je večera. Miro, je to strašné. Ale ani sa nehýbu. Všetky úplne tak stoja, tak zamrznúte. Pozri sa úplne. Všetky stoja, ale iba ani sa nehýbu. Tu sú nejaké rýpy, ktoré sa nepatria. A tu je táto jedna. Ty vole, toto nemá ani tvár riadne. Dostal Avenger riadne. To malička chudiatko, pozri. Ale týchto všetky, čo sú tu, tak tie sa vôbec nehýbu.